Seruste chalaniská, mám tu dva testery na stole. Sú to testery tranzistorov, tak sa všeobecne pri predaji pomenúvajú. Tu mám T4 a na ľavej strane je T7. Medzi nimi není veľký rozdiel, akurát tento má pridanú hodnotu, pretože vie čítať kód z infraledky a takisto vie odmerať úbytok napätia na zenerke. Na rozdiel od tohto tento to nevie. Tieto testery sú veľmi užitočné hlavne vtedy, pokiaľ potrebuješ odmerať nejaký neznámy tranzistor a potrebuješ vlastne rozpoznať, kde je ktorá elektróda, či už sa jedná o bipolárny tranzistor, kde potrebuješ vedieť, kde je emitor, báza, kolektor, alebo pri MOSFETe, kde je source, kde je drain a kde je gate. Čo sa týka špecifikácie, tak na klasickej usmerňovacej diode vie odmerať úbytok napätia do 4,5 V. To isté platí aj pre tranzistor. Čo sa týka zenerovej diody, to platí pri tejto T7, tak tam vie odmerať zenerové napätie do 30 V. Ja som skúšal nejaké triaky merať na týchto obidvoch testeroch, ale bohužiaľ ani jeden mi ho nezmeral. Zmeral tam len nejaký malý odpor medzi MT1 a gateom. Ale v špecifikáciách sa píše, že spúšťací prúd vie dodať menej ako 6 mA. To znamená, že tie triaky, ktoré som ja skúšal, potrebujú väčší spúšťací prúd ako je 6 mA. Čo sa týka kapacity, tak tam vie zmerať od 25 pikofaradov až do 100 milifaradov, čo je, dá sa podať, že obrovská hodnota kapacity kondenzátora. Rezistory vie od 10 miliómov až do 50 megaómov. Takže to je obrovský, by som povedal, že rozptyl. Tieto testery vedia dokonca zmerať aj indukciu. A to od 0,01 mH až po 20 Henry. OK, takže aby som tu zbytočne neblabotal, poďme si to ukázať v reáli. Mám tu nachystané dva rezistory. Jeden, ktorý mám v zásobe ako najmenší, s najnižšou hodnotou odporu, čiže 0,33 ohmu. A ten s najvyššou má 10 megaohmov. Ďalej tu mám elektrolytický kondenzátor 4700 mikrofaradov a z tých najmenších, ktorý je schopný odmerať, je tu 33 pikofaradový. Ďalej tu mám klasickú usmerňovacú diódu a mám tu zenerku 24 V. Mám tu vysokosvietivú ledku, mám tu vysokofrekvenčný tranzistor KF173, mám tu klasické bipolárne tranzistory, čiže vodivosť PNP a NPN v púzdre TO93. Mám tu MOSFET N-kanálový. Ďalej tu mám nachystaný pre ukážku triak a tyristor, ktoré mi nechcelo zmerať kvôli tomu nízkemu spínaciemu prúdu, ktoré vedia dodať tieto testery. A ako poslednú záležitosť mám tu nejakú indukciu. Takže takisto aj tu si zmeriame. Poďme teda na prvé dva komponenty a to sú rezistory, čiže najmenší a najväčší. Budem merať postupne na obi dvoch. Zmeralo mi 0,37 ohmu. Zmeráme si 10 megaohmový. Prejdeme na kapacitu, čiže kondenzátor s hodnotou 33 pikofaradov. A T4 nám zmeria 31 pico. 4700 mikro.
Troška dlhšie to trvá, pretože veľká kapacita musí sa dlho nabíjať. 5165 mikrofaradov, ESR-ko a VLOS takisto vyhodnotí. Dobre, teraz si ho musíme vybiť, pretože kondenzátor by si mal vybiť pred každým meraním. A meráme na tej štvorke. ...5106 mikrofaradov. Takisto hodnota ESR a VLOS. Ďalej tu máme klasickú usmerňovacú diódu. Úbytok 691 mV. ...667 mV. Takisto nám vyhodnotí kapacitu. Dobre, takže teraz tu mám Zenerku. Zenerku vie len táto T7, s tým, že katodu musím uložiť na ľavú stranu. Zenerové napätie 23,4 V. Ďalej tu máme vysokosvietivú diódu. Takže som zvedavý na úbytok napätia na nej. 2,8 V. Kapacita 18 pico. ...2,78 V. Dobre, takže pokračujeme s klasickými bipolárnymi tranzistormi. Ten nám vyhodnotí, aké je vodivosti, či NPN alebo PNP. Takže tento máme PNP, hodnota zosilňovací činiteľ, napätie, báza, emitor a kolektorový prúd. Na tej štvorke nám odmerá zosilňovací činiteľ a napätie medzi bázovým emitorom. Bipolárny tranzistor vodivosti NPN. Pravdepodobne to bude BC547. Na T4. Teraz na meranie použijem vysokofrekvenčný tranzistor KF173. Je to vlastne kremikový planárny epitaxný tranzistor NPN, ktorý je určený predovšetkým pre riadenie medzifrekvenčných zosilňovačov obrazu v televíznych príjimačoch. Takže zmeriame na T7. Tu máme pekný výsledok. OK, takže momentálne si zmeráme N-kanálový MOSFET, teda predpokladám, že by to mal byť N-kanál. A je to N-kanál. Výsledok merania na T7. Merania na T4. Vyskúšame si zmerať indukčnosť tejto cievky. To tam zlepchám, keďže mi to nechce zmerať.
Takže indukčnosť má 66,3 mH. A takisto aj odpor zmeria. Otestujeme ho na T4. 65,3 a 281,8. Čo mi ale nechcelo zmerať, tak to bol triak. Keďže tam nebolo dostatočné spúšťacie napätie, respektíve potrebný spúšťací prúd, a odmerám ho len ako rezistor medzi jednotkou a trojkou, to znamená, že medzi elektrodou MT1 a gate. Ten istý výsledok dostaneme aj na T4. A ako posledný tu máme tyristor, je to KT201. Zmeralo nám ho omylom ako tranzistor. A bohužiaľ tu ho neodmerám, pretože mykla klabaterka. OK. Ale viem, že ani na tejto T4 mi tyristor nechcelo zmerať. Dobre, chalaniska. Takže z tohto videjka všetko. Môžem povedať, že veľmi užitočná pomocka do dielne. Pokiaľ máte možnosť a za dobrú cenu kúpiť, neváhajte určite. Veľakrát pomohla. Hlavne čo sa týka tých tranzistorov, aby si rozpoznal vlastne, kde je ktorá elektroda. Super. Pekný deň alebo večer. Majte sa.